Vo svojich dokumentoch si nabrauzujete adresár s projektom prekladu a v ňom si vytvoríte nový priečinok, ktorý si nazvete Term Basis. Do tohto priečinka si potom umiestnite slovník, ktorý som vám ja poslal e-mailom. Potom si otvoríte Trados Studio, označíte projekt, ktorému idete zmeniť nastavenia, otvoríte si okno s nastaveniami a v sekcii Term Basis pridáte slovník, ktorý som vám poslal e-mailom, avšak z priečinku, ktorý ste si vytvorili v adresári projektu, a slovník ste si uložili doň v predošlom postupe. Keď si potom otvoríte súbor na preklad, treba si zobraziť kartu Term Recognition, kde by sa jednotlivé termíny v prípade výskytu už mali nachádzať.